Fúka do keči, už dovysáva. Hotovo je to. No výborne, ty si mi pekne pomohol. Povysával celý koberec. Hotovo si to povysával? No, zle to držíš. Aj vlasy ti treba povysávať. Pozor, pozor, aby si neublížil. Nič sa nestalo. Ktoré? To tata, čo to je? Mám to otvoriť? Open? Áno. OK. Tak drž, chyť. Chyť a mama potiahne. Chyť, mama will open. Áno. Nejde to. Ty chyť, pačí a mama táta spraví. No dobre, tak počkaj na tátu, táta spraví. Tata, treba nám open. Opatrne. Tak. Áno, open. Open. Prosím, Maxinko. Čo mám urobiť? Open. Hotovo je to. Vači? Tak. Hotovo. No a takto to pôjde ľahšie teraz vysávanie. Hanica mi zavádzala. No vravím, pozri ako to ide ľahúčko teraz. Však je to bez tej hadice ľahšie. No. Dobre. Ej, nie do pusy. Hotové je to. Maxinko, hotovo je? Hotovo. Hotovo.